Akým spôsobom vlastne funguje propagácia cez platformu Meta, čiže Facebook a Instagram, a prečo práve túto metódu my využívame v rámci našej agentúry pre našich klientov najviac. Prvým bodom, a teda prvým z niekoľkých bodov, je cieľovka, čiže profil ideálneho zákazníka a kde sa ten váš ideálny zákazník nachádza, na ktorej platforme. V našom prípade tým, že fungujeme prevažne pre klientov v zdravotníckom segmente, naša cieľovka sa nachádza na Facebooku a na Instagrame, čiže to je hlavný dôvod, prečo používame túto platformu. Ďalším veľmi dôležitým dôvodom je množstvo dát, ktorými Facebook disponuje a ktoré my vieme v rámci našich kampaní využiť a tým pádom pre našich klientov získať tie najlepšie výsledky. Ďalším veľmi dôležitým bodom je to, a určite ste sa s tým stretli aj vy, stačí, že niečo ste zadali do Google, nejaký názov produktu alebo služby a potom vám tento produkt vybehol aj na Facebooku. Presne takto to funguje a presne preto tento online marketing je v dnešnej dobe tou najefektívnejšou metódou propagácie. Toto sú nejaké základné dôvody. Pokiaľ ty používaš nejakú inú platformu, kľudne sa s nami podel v komentároch, ale v jednoduchosti platí, urči si svoju cieľovú skupinu, kde sa tvoja cieľovka nachádza, tam choď a tam propaguj. Či už je to TikTok, či už je to YouTube, či už je to Google a tak ďalej. Pekný deň.